Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Dvojnásobok, takže polovička, to je 25. František Buty. Pražský hrad Hradčany. Jablko Malvice. Moslimovia mešita. Obvod nemá priamka. Zamatová revolúcia 89. Východ ist. Kamenný most, najstarší písek. Halový volejbal 6. 3. 6, 8 a potom treba odčítať, alebo čo? 5, 9, 10 sčítať, odčítať a vynásobiť 6, 8 3 minus 2, 1, 8 krát 1 je 8 rudné stavce 7 12 rudných stavcov najväčší z oceánov tichý 12 rudných stavcov. Grand Prix Brno. Biele víno nie je. Modrý Portugal. Päťdesiatka je La. Po mesiaci Neil Armstrong, Lucie Bílá, Hanna Zaňaková, kamión, žíp, sever, nord, mobil. Telefón zadarmo ani kuranie hrabe rozdielí jeden obláčik stromy sú normálne kopec je normálny dva chyba kopec takže to je dva farba strom 3 farba 4 kačičky 5 farba 6. Bára Basiková Stromboli. Sigmund Freud, Příbor alebo hranice, Příbor na Morave. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. To je kabát. Táto osoba. Je toto je balón je tento čajník dečko to nevidím nikde takže dečko by som dal ženské pohnané hormóny estrogen
dosť ružového a dosť červeného, kúsok modrého ečko. Aleš Maliar, Milánsky edikt, Konštantín Veľký, Milánsky edikt, Macocha, Moravský kras, Transilvánia, Rumunsko, Konštantín Veľký, Milánsky edikt. A 12 rudných stavcov. To je čierny. Nie, biely musí byť. Ten krížik ide smere hodinový, takže bude v tomto rohu. Srdce sa posúva tiež tým smerom. Takže naposledy bolo to, tak bude tu. A bude sivé. Takže Ečko. Občianke nenájdeme farbu očí. Disko príbeh Michal David. Kleopatra. Pomáda Travolta. Štaflík a špagetka. Gustav Husák, politik, biatlon, strieľa sa, vedie sa, beh do schodov tam nie je, hriešný tanec, Patrik Svejzi. Lombardia, že by Milano. Lombardia, Milano. Lombardia, Milano. Koľko minci? Jedno. Alžír, leží v Alžírsku. Karlové Vary, filmový. Najväčší štát sveta rozlohou je Rusko. Socialistický štát je Vietnam. Štyrikrát toľko v desiatich. Ohňová zem. Skladateľ.